Takže Michala, ahoj. Ahoj. Som rád, že som zase tu. Som tu preto, aby som si pozrel vaše štrukturované prostredie. Cieľom môjho videa je ukázať rodičom, ako to v reálnom svete vyzerá. Viem, že toto štrukturované prostredie deti s autizmom potrebujú. Robí to svet pre nich prehľadnejším, jasnejším. Ale takisto chcem povedať, že potrebujú to aj zdraví ľudia, aj dospelí v svojej práci. Ako náhle má niekto nejaký predĺžený víkend pred sebou, hneď si ho chce naplánovať s kým a kam ísť a tak ďalej. Takže štruktúra nie je nič zlé a poďme sa teda pozrieť, ako to vyzerá. Poďme. Tak, sme pri veľmi dôležitých dverách, pretože za týmito dverami sa nachádza niečo, čo chceme vidieť. Tak teda poďme na to. Vítajte. Toto je naša zastávka číslo 1, je to tabula so suchými zipsami a na nej je kopec kartičiek. Takže čo to znamená? To je denný režim našich detí. Majú presne vizualizovanú činnosť, priestor aj čas, čiže je to štruktúra času, priestoru aj činnosti. Táto prvá karta, alebo všetky ostatné, sa nazývajú tranzitné karty, ktoré dieťa si berie a odchádza s nimi k volacím kartám, čiže majú vlastne tú štruktúru toho priestoru. Presne vedia, kde sa táto činnosť bude diať a po ukončení činnosti sa vráti dieťa naspäť k tejto tabuli, k dennému režimu, odkladajú do košíka, tým pádom činnosť je ukončená, čiže to je štruktúra času a nasleduje ďalšia činnosť. Čiže pre naše deti je to taká vizualizácia denného režimu, čo sa všetko bude diať v ten deň, aké činnosti ich čakajú, tak ako keby žiaci v škole mali rozvrh hodín. Áno, presne chápem. tak. Ja som si tu zobral ešte jeden malý košíček a zistil som, že sú tu okrem týchto kartičiek, ktoré vidíme, je tu kopec ďalších, napríklad také divadlo, korčulovanie, interaktívna tabula a tak ďalej. Predpokladám, že tieto ostatné kartičky teda používaš v tom, alebo snooze len kartička a vlastne predpokladám, že sa to používa na základe povedzme ročného obdobia, kedy sa to korčulovať, alebo kedy máte dohodnuté divadlo, alebo... Áno. Takže potom v podstate ich meníte a prispôsobujete podľa toho, že čo je k dispozícii. Áno, áno. Každý deň máme nejaké iné aktivity, niektoré sú rovnaké, niektoré sú iné. A vlastne každá učiteľka svojho dieťaťa si tie kartičky pripravuje buď skoro ráno pred príchodom dieťaťa, alebo popoludní po odchode dieťaťa. Presne vie, čo zajtra bude nasledovať, tak pripraví ten denný režim. A z toho dôvodu vlastne máme viacej tých kartičiek, lebo tie aktivity sú rôzne a menia sa. Áno, chápem. Teraz by som sa ešte rád opýtal vlastne, že prečo toto robíme? To, že to robíme takto, má nejaké svoje príčiny, ja ich viem, ale rád by som ich teda počul ešte od teba. Deti s poruchami autistického spektra majú problémy s porozumením rečí, čiže potrebujú vizuálnu podporu a práve tieto obrázkovo-slovné karty im pomáhajú porozumieť reči a štruktúra im zase pomáha porozumieť, čo sa bude diať, aká činnosť sa bude diať, koľko sa bude diať, lebo deti potrebujú predvídať tie aktivity, potrebujú predvídať aj tú časovú štruktúru, odburáva sa tým chaos a takisto aj sa eliminuje frustrácia z toho, že nevie, čo bude nasledovať, čo ho čaká v ten deň. Áno, chápem. Ja som nad tým rozmýšľal veľmi dlho, že ako to povedať vlastne ľuďom, ktorí nemajú osobnú skúsenosť s takýmto dieťaťom, že v asi akom svete takéto dieťa sa pohybuje. A vymyslel som si taký koncept, ktorý spočíva v tom, že predstavte si, že ste dospelý človek a každé ráno o 7:30 vám príde SMS-ka s tým, že sa dozviete, čo budete robiť v ten deň v zmysle, aká je vaša profesia. To znamená, že povedzme, mám tu taký príklad krátky, v pondelok budem upratovať záchody na hlavnej stanici. Není to úplne top práca, ale určite ju zvládnem. Prídem tam, vyfasujem handru, nejaký mop, vodu, čistiace prostriedky, dezinfekciu a idem, zvládnem. Na druhý deň ráno mi príde ďalšia SMS-ka a tam už budem policajt. Ale nie hociaký, ale budem kukláč. To znamená, že prídem na Račiansku na policajné riaditeľstvo, dostanem výstroj,
Nikto mi ale nič neukáže, pretože všetci budú predpokladať, že ja som kuklač, ja poznám obranné techniky, poznám legislatívu, viem, čo sa môže so zbraniami, čo sa nemôže a tak ďalej. Dostanem kuklu a idem na zásah. No a samozrejme, že keď ten zásah bude nejaký komplikovanejší, tak tam môžem vyrobiť poriadny prúser. Už len preto, že nebudem vedieť rýchlo alebo správne použiť zbraň. Na druhý deň, ešte horšie, pilot. Prídem do Švechatu na letisko, budem mať uniformu, každý ma bude brať za pilota, ja si sadnem do Airbusu a vystresovaný skrátka s tým, že mám normálne uzavretú zmluvu, mám svoj kontrakt, mal by som dostať svoj plat, ale nič z toho nebudem vedieť. Ďalší deň, kamionista. Prázdny kamión, dobre, to by som si možno ešte trúfol, ale kamión, ktorý má 40 tón a mám ho odviesť už len z Bratislavy do Trnavy, tak to už by bolo veľmi nebezpečné. No a ešte k tomu pridajme to, že toto všetko sa deje v Japonsku. To znamená, že ja tam prídem a aj keby mi chceli niečo vysvetliť, tak im nebudem rozumieť ani mekefa. No a toto je moja predstava o tom, v akom svete sa môžu tieto deti ocitnúť v závislosti na tom, že aká hlboká je dysfázia, respektíve aké hlboké je neporozumenie reči. A to, že sa tie zamestnania striedajú, tým som chcel povedať to, že jednoducho deti majú väčší, menší alebo stredný deficit predstavivosti a môžeme si to všimnúť tak, že vidíme, že ich hra je napríklad mechanická, bez fantázie a že nie je symbolická. Symbolická hra to je taký špeciálny psychologický termín, začína sa to rozvíjať od povedzme po 3. roku života a tieto deti jednoducho tú symbolickú hru nemajú. Napríklad, vieš mi povedať príklad nejakej mechanickej hry, ktorú bežne vidíš, ktorú tu deti robia? Hrajú sa s aučičkom, ale nehrajú sa s ním funkčne, ale napríklad len s nejakým detailom s kolieskom, točia si kolieska. Áno, točia si kolieska. Alebo majú bábiku, nehrajú sa s ňou symbolicky, že ju krmia, kúpu, prebalujú. Že je to malé bábätko, ale klipkajú očkami. Lebo ich zaujíma presne detail a mechanika otvárania, zatvárania očí. Krásny príklad. Ja ešte uvediem jeden krajší príklad. Ako s autičkom, plasticky poznám jedného chlapčeka, veľmi milého, dneska už trošku je starší a mali sme raz také morské prasiatko a jeho obľúbenou hrou bolo to, že to morské prasiatko chytil a začal si ho posúvať ako autičko. Veľmi sme sa nasmiali, ale akože je to krásny príklad toho, akože môže vyzerať mechanická hra. Takisto niektoré deti zbierajú napríklad odpadky z nejakých príčin. Ja neviem, všímajú si, počítajú stĺpy vysokého napätia alebo zbierajú odpadové rúry, teda rúry, ktoré sa používajú na odvod vlastne odpadovej vody z budov. Takže tých príkladov je milión, v každom prípade v tej hre chýba fantázia a jednoducho kreativita. No a toto je vlastne svet, v skratke, v ktorom sa tie deti vlastne ocitajú a na to, aby sme ho urobili znesiteľnejším, aby sme vlastne eliminovali negatívne alebo problémové správanie, pokiaľ môžeme, tak vytvárame takéto štruktúry. Môže to tak byť? Môže to tak byť, áno. OK, ďakujem. Zoberieme si teda kartičku číslo 1. Na nej je napísané cvičiť. Čo s ňou? To je tranzitná karta, dieťa si ju zoberie a ide ju nalepiť k volacej karte. To je taká istá, ktorá mu hovorí, že tu si ju má nalepiť a v tomto priestore sa bude cvičiť. Takže cvičenie máme za sebou úspešne. Kartičku teda mám odložiť do košíka. Áno. Teraz by som rád išiel na toaletu. Zoberieš si nasledujúcu kartu. A idem teda ideš k volacej karte. Áno. Takže tuto máme asi tranzitné karty. Volacie karty. Prečo je tu aj umyť ruky? Niektoré deti nemajú zafixované s týmto obrázkom, že si treba aj umyť ruky, takže musia to mať nakrokované na 2 kroky. V poriadku, takže ja teraz prilepím sem kartu. Áno, a ideš k toalete. Pozerám, že tu máme aj krásne vizualizované, čo treba robiť. Áno, niektoré naše deti potrebujú naučiť sa, ako používať toaletu, takže to tu majú presne krok po kroku vizualizované. Malá potreba, veľká potreba. OK, to dáva zmysel. Povedzme, že všetko prebehlo v poriadku. Áno. Berieme si naspäť volaciu kartu. Tranzitnú.
Čiže, keďže všetko prebehlo v poriadku a činnosť sa skončila, Áno. vkladám kartičku K použitým kartám. A už sa môžem tesiť teda na 10. Áno, nasleduje ďalšia činnosť. OK, tak sa poďme nájsť. Takže predpokladám, že sem Áno, to si ulepíš a deti idú 10. a ideme jesť. Výborne. Dobre, takže sme najedení, Áno. mali sme dobrú 10, vkladáme do košíka, Áno, medzi ukončené aktivity. medzi ukončené aktivity. Pozerám, že tu máme niekoľkonásobný výskyt toho vécka. Áno. Je to kvôli tomu, že zrovna tento chlapček sa nevie vypýtať, takže Aha. potrebuje to za každým mať vizualizované, aby išiel, aby nezabudol. Iné deti to nemajú, pretože vedia sa vypýtať, vedia ísť vtedy, keď potrebujú. Čiže je to vlastne nejaká taká prevencia proti tomu, aby Áno, sa pocikal, áno. povedzme, alebo tak. Áno, keď nechce, nejde, povie mi, že nechcem a dáme do Aha, košíka. jasné. Dobre, takže povedzme si, že teda... Že nechceš? Že nechceme, Áno. jasné. Dávame medzi použité. No a teraz by som sa rád dostal teda k práci. Áno. Čo to znamená? Konkrétne táto práca je samostatná práca. Tam dieťa pracuje bez asistencie učiteľa. To znamená, že robí úlohy, ktoré vie, ktoré je naučené, alebo to je aj taká forma hry, že si tam vyplňa vlastne taký čas a hrá sa s nejakými puzzlíkmi a vkladačkami podľa toho, že čo učiteľ tam zadá, aké úlohy, čo treba precvičiť. Takže to je Chápem. rôzne. Dobre, tak poďme si sadnúť teda na to pracovisko, alebo na to Áno. miesto. Takže toto je vlastne to naše pracovné miesto, alebo v tomto prípade moje. Áno, Sadnem si, mám kartičku práca, áno, nalepíš si ju. nalepím si ju, pozerám a vidím, že vlastne všetky veci sú naľavo. Áno. To znamená, že naľavo sú pripravené, ktoré máš urobiť a napravo budeš odkladať, ktoré sú hotové. To znamená, že vlastne každá úloha, ako pozerám, je očíslovaná. A toto je vlastne, dá sa povedať, nástroj na to, aby dieťa vedelo, že koľko tých úloh. Koľko ich je a ktorú si má zobrať. A ktorú si má zobrať. To znamená, že keď by som bol teda dieťa, ktoré je v samostatnej práci, tak si zoberiem číslo 1 a zoberiem si vlastne túto. Tú jednotku si prilepíš k tej jednotke, aby to dobre. dieťa vedelo, že táto úloha sa robí. Áno, takže vlastne to je vlastne taká indikácia momentálnej činnosti. Áno. Keby som to tak múdro povedal. No a zoberiem si vlastne tieto vkladačky a keď ich všetky teda vyrieším, tak vlastne Si ich odložíš na pravú stranu. odložím si hotovú úlohu na pravú stranu. Áno. A to pre teba znamená, že tá úloha je hotová. Rozmýšľam nad tými číslami vlastne, že musia to byť iba čísla? Nemusia to byť iba čísla. Môžu to byť obrázky, nejaké obľúbené rozprávkové postavičky, ovocie, zelenina, dopravné prostriedky. Čokoľvek, čo má dieťa rado a čo mu rozumie. Čo vie spárovať. Rozumiem. A ešte k tomu počtu vlastne, môžu tu byť samozrejme, predpokladám, že tomu stačia aj 2 úlohy pre niektoré deti. Áno. A 5 vlastne- úloh, 10. Táto finálna kartička Áno. sa potom použije ako? Predpokladám, že sa nalepí sem. Áno, a to znamená, že tá práca je hotová. Dieťa si môže zobrať tranzitnú kartu práca a môže odísť naspäť k dennému režimu. Dobre, takže ju tam nalepím, aby som mohol Áno. ísť zase naspäť. Takže samostatnú prácu máme za sebou. Chcel by som sa opýtať, že či to pracovisko samostatnej práce vyzerá pre všetky deti rovnako, alebo... Nie, každé dieťa ho má urobené podľa svojich špecifických potrieb. Niektoré deti potrebujú väčšiu štruktúru, niektoré menšiu. Niektoré tam nepotrebujú tie čísla, vedia, že keď majú naľavo 3 úlohy, že si ich majú urobiť, presunú doprava, tým pádom je hotovo a vracajú sa naspäť. A niektoré to potrebujú tak, ako si to robil ty. OK, to znamená, že prácu dávam naspäť Áno. do košíčka. Áno. Dobre, nasleduje práca spolu. Áno. Čo to znamená? To znamená, že to sú nové úlohy, ktoré sa dieťa učí a pracuje spolu s učiteľkou. Podľa Dobre. plánu, podľa cieľov, podľa toho, čo má tá učiteľka s ním na ten deň naplánované. Odohráva sa to na tom istom mieste, ako sme videli pred chvíľkou, alebo je to niekde? Nie. Na toto je urobený ďalší priestor, volá sa to práca vo dvojici a dieťa zase vie, je naučené, kam s tou kartou má ísť a odchádza do priestoru tam. Dobre, tak poďme tam aj my. Dobre.
Dobre, takže sme tu. Áno. Toto je teda miesto pre mňa, Pre ako dieťa, pre žiaka. áno. Učiteľ sedí buď oproti, alebo vedľa, podľa toho, ako potrebuje dieťa pomôcť. Dobre, lepím si kartičku. Áno. Práca spolu a mne sa najviac zapáčila táto úloha. Áno, nech sa páči. No a tá úloha znamená, že vlastne len tak, keď sa na to pozerám, že lepím zvieratka tam, kde by asi mali byť. Áno, zase to má svoju štruktúru, tu nás sú nachystané veci, ktoré budeš lepiť a na pravej strane, kam to máš lepiť. To znamená, že vidím, že tu mám akúsi farmu Áno, a prostredie lesa, to znamená, že mám v podstate domáce zvieratá a zvieratá divé, áno, alebo divoké, Lesné. alebo lesné. To znamená, že vlastne tam je rozdiel, alebo trénujeme, nacvičujeme vlastne identifikáciu zvierat divokých, vyskytujúcich sa v lese a zvierat, ktoré vlastne môžeme stretnúť na farme, alebo teda ktoré sú na gazdovskom dvore. na gazdovskom dvore, Áno. áno, rozumiem. Áno, a to, pri tejto úlohe učiteľka môže pomáhať, môže vysvetľovať, môže sa rozprávať s tým dieťaťom podľa toho, na akej úrovni je áno, dieťa. chápem. Takže to už nie je také ako v tej samostatnej, že si to dieťa pracuje samostatne. Čiže pokiaľ to dieťa má učiť, povedzme, vyšší stupeň porozumenia, tak môžeš o tom vlkovi povedať, že napríklad teoreticky by mohol byť, keďže má hlavu zdvihnutú, že na strom by pravdepodobne patrila veverička, pretože na stromoch žije, že tam získava potravu, obživu a tak. Presne tak. A zase deti, ktoré sú na nižšej úrovni, len si to pomenúvávame, ako sa volá zvieratko, aké je farby zvieratko. Čiže napríklad medveď, Áno, aké alebo je farby. hnedý medveď. Medveď a ja sa ťa teraz opýtam, aké je farby. A ty mi povieš hnedej. Rozumiem, dobre. Dobre. Po dokončení tej úlohy vlastne úlohu takisto zakladám do tej právej časti, kde sa odkladajú vlastne hotové úlohy, takže ja o tom teraz Presne odložím. tak. Ešte sa chcem spýtať na túto tabuľku. Toto vyzerá ako žetonová tabuľka. A na čo slúži? Slúži na to, že dieťa, nie každé dieťa dostáva sladkú odmenu po vykonanej práci alebo po vykonanej úlohe, ale žetónik. Čiže po každej úlohe si môže odlepiť žetónik, nalepí si ho zase na tú pravú stranu a keď sa mu všetky žetóniky z tej ľavej strany presunú na pravú, to znamená, že tú prácu urobil, majú super a dostane odmenu, sladkú odmenu alebo nejakú obľúbenú činnosť až potom po tých žetónikoch. Čiže nedostáva odmenu po každej úlohe. Rozumiem. Vidím tam dve vlastne dozičky, v jednej sú pukance a v druhej sú medvedíky, takže predpokladám, že to je tá odmena. Áno. A ešte sa chcem spýtať teda, že na čo je toto? Toto je zase taká vizualizácia týždňa a my konkrétne s chlapčekom si vždy povieme, aký je dnes deň a on si odlepí z tejto pripravenej, dnes je štvrtok, musí mi odpovedať, prilepí si ho a aby vedel, že ten štvrtok je a streda bola včera, Aha, tak si to ho znamená, že nalepí povedzme, sem. že reálne by to vyzeralo takto. Rozumiem. To znamená, že v podstate sa tu pridávajú dni týždňa. Áno, presne chronologicky, ako Áno, idú. jasne, chápem. Takže prácu s učiteľom alebo prácu spolu sme úspešne dokončili. Kartičku odkladám. Pozerám, čo máme ďalej. Vécko, povedzme, že zatiaľ nepotrebujeme. Áno. No a ďalšia kartička je vizuálne čítanie. To viem, že sa robí v inej miestnosti, takže by sme sa radi teda pozreli, ako to vyzerá. Takže toto mi pasuje asi na toto miesto. Áno. Dobre. Vizuálne čítanie som vymyslel ja, takže všetko okolo neho poznám, ale v každom prípade povedzme, že som dieťa, ktoré teda si sem sa dá prvý raz. Áno. Čo by si urobila ako prvé? Zapnem si vizuálne čítanie. Dostanem sa na profil dieťaťa. A keďže je to dieťa, ktoré je tu prvýkrát, tak začneme štartovacími lekciami a môžeme týmito tematickými geometrické tvary. Dobre. Chcem sa spýtať, že vlastne ako sa k tomu deti vlastne stávajú, že či je to napríklad z pohľadu toho, že je to na tablete, či je to známe prostredie, ten tablet pre ne? Áno, To znamená, je to motivujúce pre nich. Zo začiatku síce to berú ako hru, ale tým pádom sú ochotné pracovať s tým tabletom
A my ich postupne musíme naučiť, že to je tablet na učenie, Áno. že to nebude hra, že budeme spolupracovať. Prípadne, ak je veľký počet týchto geometrických tvárov, tak si dáme zjednodušený mód, dáme na prvýkrát len jednu lekciu a ak treba, tak pracujem s dieťaťom, držím jeho ručičky a počúvame a priraďujeme obrázky ku zvukom spolu. Chápem. Keď hovoríš o tom zjednodušenom móde, tak ja len v krátkosti spomeniem, že práve sme urobili jeho upgrade a to znamená, že ty si budeš môcť vybrať hlavne v tejto abecednej časti, že ktoré písmená vlastne dieťa bude vidieť lekcii. To znamená, že túto lekciu ABC môžeš zjednodušiť iba na jedno písmenko, Super. iba A. V závislosti od toho, že kto si sem sadne. Áno, vlastne, super. alebo tuto si môžeš vybrať iba, napríklad nebude ich tu 9, ale budú iba 3. Áno, To tiež ti ukážem potom. výborne. Takže vizuálne čítanie opúšťame a vraciame sa vlastne naspäť do triedy. Tak, vizuálne čítanie máme za sebou, dávame ho do košička. Týmto ostatným činnostiam vlastne by som sa rád dostal iba veľmi stručne, pretože vlastne sme boli takmer prakticky na 5 takých stanoviskách. Áno. To znamená, že opäť vecko, keď bude dieťa chcieť ísť na vecko. Tak ide, keď nechce, Jasné. dáme do košíčka. Hra sa odohráva, predpokladám, s hračkami, ktoré tu sú k dispozícii. Áno. Vidím, že je tu kopec všelijakých vecí na arteterapiu a veci, s ktorým sa dá kresliť. Veľa vecí, ktoré umožňujú výrobky z papiera a tak ďalej. Áno. Takže predpokladám, že o aktivitu tu nie je núdza. Určite nie. Dobre, to znamená, že z týchto kartiček, ktoré nám zostávajú, by som sa rád ešte pozastavil nad tým obedom, že ako vlastne prebieha. Obed prebieha v tej istej miestnosti ako 10. Áno. Čiže zase ideme všetci spolu, všetky deti s učiteľkami, berú si kartičky, odchádzajú na druhú stranu budovy do jedálne, znova si tam prilepia tranzitnú kartu k volacej karte, naobedujú sa. Zase závisí od toho, že ako dieťa potrebuje tú štruktúru aj v tej jedálni. Niektorí majú podložky, kde majú ísť zobrazené, kde si majú dať lyžičku, tanier, podľa toho, ako to je potrebné. Naobedujú sa, berú si kartičky odtiaľ naspäť k dennému režimu, odkladajú do košíčka a nasleduje ďalšia činnosť. Jasné. Ešte by ma zaujímalo, ako vyzerá takéto čakanie. Áno. Že ako to vlastne deti chápu, alebo ako to trávia tento čas. Keď viem, že bude čakať na toho rodiča trošku dlhšie, tak mu dám hru, aby sa ešte mohlo hrať. Ale keď je to naozaj len možno otázka minúty, 2, tak si umie ruky, nachystá si nejaké veci a odchádza domov. Čiže závisí od toho, že ako rýchlo dieťa odchádza domov. Jasné. Dobre, takže v podstate sme sa dostali až k tejto kartičke záverečnej. Táto karta vlastne znamená čas zhruba okolo, povedzme, 15:00? 12. O 12:00? Naše deti tu nespávajú, Aha. pretože by sme museli potom mať väčšie personálne obsadenie, ako máme teraz. Rozumiem. Takže odchádzajú domov v podstate po obede. Jasné. Takže toto je v podstate kartička, ktorá znamená ukončenie pobytu v škôlke. Áno. A vlastne rodič príde za dieťaťom a vyzdvihne si ho. Áno, čiže dieťa si odloží tú kartičku čakať, zoberie si kartičku domov a pri dverách si ju nalepí k volacej karte. OK, takže ja myslím, že sme sa dostali na záver našej dnešnej práce. Chcel by som sa ti poďakovať za to, že si tu bola s nami a že si nám povedala veľa múdrych vied. Ďakujem. Ja dúfam, že to rodičom, prípadne zriaďovateľom špeciálnych škôlok niečo dalo, aby videli, že ako ten systém funguje v zariadení, kde ho majú fakt dlhé roky, čo ja si pamätám, tak je to v podstate vyše 10 rokov. 20 skoro. 20 rokov, no, takže ja si pamätám 10, ale v skutočnosti je to 20. Ďakujeme za pozornosť a pri nejakom ďalšom videu zase dovidenia. Dovidenia.